Drahí bratia a sestry, Božou pomocou došli sme k ďalšiemu z vážnych bodov a veľkých sviatkov o Veľkom pôste, a to je pochvala Presvätej Bohorodičky, kedy si pripomíname veľa vážnych vecí, no dá sa povedať, že takou najdôležitejšou zo všetkých je práve vďaka. Tento sviatok nás učí veľkej vďake a oslave Presvätej Bohorodičky, pretože pomohla nielen pred stovkami rokov ľuďom v Konštantínopole, kedy na základe čoho vlastne vznikol tento sviatok, ale pre nás tento sviatok, nás tento sviatok učí tomu, aby sme ďakovali Bohu Presvätej Bohorodičke a takých aj všetkým ľuďom. Bývalý úsobší metropolita Minsky a celého Bieloruska Filaret hovorí v takých svojich kázniach a myšlienkach, že keď reaguje na známy verš apoštola Pavla z listu Efezanom, aby sme vždycky spomínali pred Bohom všetkých ľudí, ktorí nám akýmkoľvek spôsobom pomohli, nastavili nás na ceste k Bohu, na ceste k životom, a aby sme takisto verili, boli verní Bohu ako oni. Hovorí, že to sa netýka len nejakých biskupov, hej, lebo veľa ľudí pod pojmom nastavník, jak to znie v cirkevnej slovenčine, si predstavujú nejakých takých, povedzme, ľudí z duchovenstva, alebo nejakých cisárov, alebo niekoho takého, alebo nejakých veľkých svetcov. No a on hovorí, že sú to ľudia, predovšetkým rodičia, sú to niekedy súrodenci, krstní, alebo celkovo ľudia, ktorí nám v živote pomohli a nás nasmerovali niekedy v ťažkých chvíľach k Bohu. Hovorí, že je veľmi podstatné do smrti sa za nich modliť, ďakovať Bohu za nich a prosiť o našom aj ich spasení. Teda vďaka je tá veľká cnosť, ktorej nás dnešný sviatok učí. Čítal som aj veľmi zaujímavý a poučnú udalosť zo života svätého Pajsia Svätohorca, ktorá hovorila o jeho mladosti. Bol jeden mních, ktorý bol v istom monastieri a bol tam veľmi potrebný. A všetci mu to, že bol takto potrebný, veľmi ukazovali, a ten mních veľmi spíšnil na základe toho. A až tak spíšnil, že pravdepodobne už nemohli s ním vydržať tí bratia tam v monastieri, tak poslali ho do iného monastiera, v ktorom akurát vtedy žil aj staré Spajsy. A ten mních bol stolár a starec Spajsy, svätohorec, 2,5 roka pracoval v tejto stolárskej dielni a pomáhal. No tento starec bol neuveriteľne zlej a tvrdej povahy a robil svätému Pajsovi vyloženie zlé veci. Ten mních zle videl a kázal svätému Pajsovi, aby robil všelijaké chyby pri výrobkoch, alebo mal problém taký, že keď niečomu chcel pomôcť tomu mníchovi, že videl, že tá práca ide zlým smerom, tak mu povedal, že by sa spamätal. Jeho jediné dve slova v mníchskom živote majú byť jedine odpuste a požehnajte, a má pracovať ďalej. Mal aj veľké problémy zdravotné, kašľal krv, a vtedy mu ten mních povedal, aby sa nepretvaroval a
že aj tak je určený nie pre život tu na zemi, ale v nebi, takže si to vôbec nemá všímať a má okamžite pracovať ďalej. Dostal sa až do nemocnice svätý Pajsi, kde ten kníh prišiel za ním a mu povedal, aby prestal nejakým spôsobom simulovať, že má nejakú chorobu a že má okamžite ísť ďalej pracovať. A toto všetko trvalo 2 roky. Stále sa mu vyhrážal, urážal ho. No svätý Pajsi sa snažil s Božou pomocou to v tichosti a mlčky znášať. Mlčky musel znášať aj to, keď potom sa jeho pýtali, prečo robí také nekvalitné výrobky, prečo neslúži Bohu poriadne. A on rozmýšľal tak, že keď ten nich, ktorý bol hlavný, nepovedal, prečo sa to takto stalo, nebudem hovoriť ani ja, nebudem hovoriť o jeho iných. No neskôr, keď už svätý Pajsi bol starší a rozpráva o tomto príbehu, hovorí, že práve táto dvojročná skúsenosť mu pomohla v duchovnom živote tak ako nič iné. Hovorí, že ho urobila človekom. Urobila ho človekom, drahí bratia a sestry, pretože jediný človek, ktorý sa vie pokoriť pred Bohom aj ľuďmi, môže byť Bohu blízko. A toho je veľkým príkladom aj presada Bohorodička, ktorá bola plná pokory a takisto je plná Božej blahodati, pretože práve pokorným dáva Boh svoju blahodať a tá je hlavnou silou. Ona je, Božia blahodať je tým zlatom, alebo tým pokladom drahým, ktorý si môžeme odniesť z tohto života a ktorý i už za tohto života nám života robí Božie cárstvo. Nakoniec svätý Pajsi hovorí, že je neuveriteľne vďačný Bohu za túto jeho pomoc a odporúča všetkým nám, aby sme nielen za veci dobré, blahé, ktoré sme v živote dostali, ďakovali, ale aj za veci ťažké a častokrát na prvý pohľad zlé. Pretože tieto nás práve viac môžu posunúť do Božieho kráľovstva. Amen. Vo imia Otca, Syna, Svätého Ducha. Amen.